Ahojte pri mojom videu ohľadne obchodovania Forexu. Dnes si ukážeme jednoduchú metódu, ako sa na základe dvoch indikátorov na TradingView dá obchodovať Forex, ale skalpovanie Forexu. Kto z vás bude chcieť a uprednostňuje skôr Forex obchodovanie na dlhodobejšie obchody, môže samozrejme skúsiť tú stratégiu aj na dlhodobejšie hľadisko. Ja osobne uprednostňujem skalpovanie, čiže máme minútový graf. Ja osobne uprednostňujem skalpovanie zlata, čiže XA USD Gold. A budeme potrebovať tieto dva indikátory. Prvý je Stochastic RSI. Je to indikátor, ktorý sa presne takto volá na TradingView, Stoch RSI. Čiže medzi indikátormi ho mám takisto tu, Stoch RSI. Čiže toto je prvý indikátor, ktorý si vložíte do grafu, a druhý indikátor, ktorý si vložíte, je tento Higher High, Lower Low. Takže si na to klikneme, pridáme si ho sem, no a ukáže sa vám takýto graf. Nič na ňom nemeníme, všetko ostáva ako je a riadíme sa podľa toho, kde vlastne sa práve Stoch RSI nachádza. Samozrejme, tento ďalší indikátor nám pomáha potvrdiť ten trend, čiže nie je to opačne, že riadíme sa týmto a teraz Stoch RSI nám to potvrdí, nie. Ja sa primárne riadím iba Stoch RSI, pretože mám tento indikátor veľmi rada kvôli tomu, že vlastne pomáha lepšie identifikovať ten trend. Nie vždy samozrejme, napríklad tu na Stoch RSI klesal, ale trh stúpal, ale nemali ste tu žiadne potvrdenie, že by to malo klesať. Ako táto stratégia funguje, ako sa to obchoduje. Napríklad tu ukázalo sa higher high, čiže cena bola čo najvyššie. Vstupujeme do obchodu na ďalšej sviečke. Čiže tu už vidíte, Stoch RSI bol nad úrovňou 80, čiže trh už bol dobre prekúpený a ideme predávať. Čiže počkáme, kým sa táto sviečka zavrie, ukážu sa takéto červené bodky, vysvieti sa higher high, to znamená, že dosiahla cena v tomto momentálnom bode svoju najvyššiu hodnotu a má začať klesať. Stoch RSI klesa dole, čiže vstúpili by sme do obchodu na tejto sviečke. Tu dám aj vertikálnu liniu. Čiže na tejto tu by ste vstúpili dole, no a tu by ste si nechali buď si nastavíte, ja osobne obchodujem tak, že si nastavujem na skalpovanie na 300 pipov. To znamená, že napríklad cena by sa otvorila tu na úrovni 421 0,832, tam napravo máte cenu, čiže tu je tá cena. A keď chceme na 300 pipov, tak by sme si to dali takto, si nastavíme 300 pipov. Tu sa dáva 3000, pretože TradingView to má v tisíckach, ale 300 tu máte hore vysvietené 300 pipov. To znamená, že otvorila by som obchod tu, ešte to dám na reverse, aby to bolo správne. Čiže otvorím obchod tu no a vlastne tu by to hneď zišlo dole, podľa Stoch RSI máte 300 pipov zarobených. A rovnakým spôsobom to funguje aj keď to ide na buy, čiže napríklad tu sa vysvietilo higher low, to znamená, že tá najnižšia možná hodnota. Ukázal sa tento štvorček, vysvietili sa modré bodky a to znamená, že na tej ďalšej sviečke vstupujeme do obchodu. Čiže tu by sme vstúpili do obchodu. Takto opäť dám reverse, aby to bolo ako má byť. No a tu vlastne tu by sme vstúpili, Stochastic smeruje nahor, toto smeruje takisto nahor, tu je ďalších zisk by bol tu, ďalších 300 pipov. Čiže behom pár minút by ste mali už 600 pipov zarobených. Čiže výhoda tejto stratégie je to, že netreba pri tom sedieť non-stop od rána do večera. Jednoducho si k tomu sadnete, ak vidíte potenciálne takýto obchod, buď buy alebo sell, do obchodu vstúpite a máte zisk. Samozrejme, ako prvé odporúčam, vyskúšajte si to na deme, aby ste sa naučili správne vstupovať do obchodov. A pokiaľ radšej uprednostňujete dlhodobejšie obchody, tak môžete samozrejme, ale to už nechám na vás, môžete sa s tým vyhrať. Čiže na to, aby ste skalpovali zlato na TradingView, samozrejme si budete sledovať iba obchody a potom už si zadávate obchody do platformy, s ktorou obchodujete. Ja osobne obchodujem s platformou RoboForex a som s nimi veľmi spokojná. Takže
môžete túto stratégiu testovať. No a držím palce. Pekný deň.